Chcel by som cestovať v priestore a čase ako jumper. Chcel by som lietať ako Iron Man. Chcela by som vedieť čítať ľuďom myšlienky tak, ako to vie Edward zo Sumraku. Chcel by som byť ako Hulk, chvíľku vedec, chvíľku silák. Chcel by som vyvinúť technológiu, ktorá by ochránila našu ekológiu. Chcela by som vymyslieť liek, po ktorom budú mať ľudia iba pozitívne a dobré myšlienky. Deti v tom majú jasno. Vedia, že veda a technika pomáha nám všetkým. Mala by pomáhať nám všetkým. Táto platí aj pre ich obľúbené vedecko-fantastické filmy, kde ich hrdinovia pomocou obranných štítov, svetelného meča pomôžu zachrániť svet. Ale nevedia, že takíto hrdinovia žijú aj tu a teraz medzi nami. Sú to ľudia, ktorí vďaka svojej fantázii a kreativite pomáhajú robiť svet krajší, lepší a zábavnejší. Sú to vedci, ktorí nepoužívajú meče a obranné štíty, ale používajú svoj rozum, svoj mozog. A práve týchto ľudí by sme veľmi radi predstavili pomocou našej ankety Klub akčných hrdinov. Hľadá sa najkulerskejší vynálezca v hre. Vedci to nie sú tí, ktorí vedia, vedci to sú tí, ktorí chcú vedieť. My keď sme boli malé deti, všetci, tak sme chceli vedieť. Chceli sme spoznávať, chceli sme zistiť, ako funguje svet a niektorým to zostalo a tí potom sa stanú aj vedcami. Veda je fantastická vec, je to privilegium, pretože vedu nemôžu robiť všetci, ale môže robiť každý. Každý môže zostať tým malým dieťaťom, ktoré chce spoznávať svet a ktoré chce zisťovať, ako funguje. Mne to zostalo a strašne sa z toho teším. Hlasuj za najkulerskejšieho vynálezcu v hre a svojimi hlasmi rozhodni o tom, ktorí vedci sa stanú historicky prvými členmi Klubu akčných hrdinov. Hlasovanie je bezplatné a neobmedzené, trvá do 20.10.2015 a zúčastniť sa ho môže každý, koho vek neprekročil 30 rokov. Za tvoju pomoc môžeš získať super ceny. Viac informácií nájdeš na www.dikimoc.sk v sekcii technológie.